Upozornenie. V tomto videu je veľa, veľa, veľa nadávania. Ja som vás varoval. Kde? Toplík! Piče, von! Jak mám ísť von! A potom vy sa na to musíte nejako napojiť, hej? No, alebo ja nebudem hrať, ja budem pozorovať. No, dobré. Ja sa budem strašne báť. Ak sa takto bojíš aj hýber horor? Ja som pozeral, jak on hral. Ja som bol z toho dosraný, keď som to hral prvýkrát, kapo. No tak... Hra. Dobre. Čo sme na Google kanáli, že musíme prehrávať hororové emócie? Dobre, Peter. Chceš hrať ty? Nie. Iba proste budeš chodiť a... Áno. Tak dobre. VASD. VASD a myšou dvere otváraš tak, že klikneš na dvere a takto s nimi hýbeš, hej? Dobre. Páči sa. Ďakujem pekne. Dámy a páni, Peter! Bam! Čať, tu je Pop Peter! Idem sa rád teru. No a hľadaj tu miestnosť. No iba preskočilo, hľadaj ďalej. Niekedy musíš k sebe potiahnuť tým dverom. To je bolec, pozera. Dobre. Na hlave. No, to je pivnica. Neboj sa. O čo teraz ide vôbec? Musíš nájsť miesta, z ktorej sa nachádza. Keď ju nájdeš, tak sa vraciame naspäť do dodávky. Aha, a on ma môže zabiť? Áno, hoci kedy môže vybehnúť. Čiže musím byť veľmi rýchly potom. Potom musíš utekať do piče. A je tu akože shiftom sa uteká? No, shiftom si rýchlejší, ale nevieš utekať. To čo je? Prdíš. Uj, aký Chaplin. To je Jack Nicholson. To ver. Môže byť dvere. V chladničke môže byť? Nie, nie. Tam je automaticky asi zima, že? Prečo sa bojí dverí? Tu to bude podľa mňa. On sa môže len tak zjaviť? Áno, hoci kedy. Do puče. A keď ti začne blikať baterka, tak po tebe útočí. A čo potom mám robiť? Utekať. Skovať, vypnúť baterku a utekať. Jak sa vypína baterka? T. Tri a pol! Bolo 3,5? Áno. To je bližšie. Tu je. Kde je? Niekde na tej chodbe, ale on sa nemusí objaviť hneď, kapieš, to iba je holo. Ty kokon, on otvoril dvere. Ne! Do pitvora! Ten ťa chce. Chod on je tu. Miestnosti. A čo mám potom robiť? No, najprv... Však tam je. Čo mám potom robiť, keď budem v tej miestnosti? Choď tam najprv. A čo mám robiť? Veď ja ti poviem, utekať? Najprv to nájdi. Najprv to a tam nájdi. Nebude čas! Tu je! Nie, daj sem, dobre. Peťo, a keď ti poviem, takže on je niekde tu. Tu je niekde. Dobre, vyskúšame. Či tam? Dáme vysielačku. Keď ti poviem, tak do mikrofónu povieš give us a sign, hej? Dobre. Teraz. Give us a sign. Nič. Skús tu. Give us a sign. Nič. Dobre. Skús tu. Give us a sign. Aha, tak to není ešte. Á, mapiči, na toto nereaguje. Dobre, skúsime niečo iné. Tak subscribe to PP Peter. To asi nič. Á, tak to je chill, počkaj, to môžem ísť aj ja. No počkaj, to ešte nie je všetko. Takže ideme do toho rohu, ktorý si našiel. A chod tam ty! A či ti to začne pípať aspoň na trojku. Už ti otvára dvere. Keď sa puse. A! Dvoječka! On je... Dvoječka, jebe ti, choď von odtiaľ! Do piče! Čo ti jebe, on tam je! A dobre, a čo teraz? Čo ti jebe, dobre, máme prvý dôkaz. To bol prvý dôkaz, toto môžeme ísť zahodiť. Do riti. Skurvenec, vyjebaný no. Programátor, čo toto robil. Práč. Je to len hra, Peter. Je to len hra. Však no. Tu nič není zrazu. No na dvere sa pozeraj ale. Však nie sú tu, to sú dvere toto? No na dvere, ale priamo na fyzické dvere, čo si otvoril sa pozeraj. Oh! Slaný slivne posiela 5 eur. Ja to je tuto chat, debili. Čauko slanzi. Vymeníme, daj kolečko. Niečo jeblo. Čo jeblo? On niečo jebol zo stola. Nechoď do piče odtiaľ ešte. Aha. Joj. Ja te zastam. Jak sa na mňa pozrel! Že Dušan, to je v piči. díky za člena, šefe. Keď sa neobjaví dlho, tak ho musíme ísť vyprovokovať jeho menom, tak sa pôjdeme pozrieť, ako sa volá. Dobre, však tu není oč...
Čo to tam? Otvoril dvere, tam to zavrel. Kde? Skriňu bol, kde? Zo sa hrá. Ja, mne sa točí hlavička. Ale akú skriňu? Niečo tu otvára. Tu to robí. No tu, niekde tu, alebo ja neviem. Papa Peter Gaming incoming. 2021 Peter Gaming. Piči, ak ja to uvidím, ja sa doserem. Ja sa doserem na mieste. Ja sa... A jak vyzerá? No nevieme, to je to, že nevieš. Proste. A vyzerá, že... Vždycky je iný. Robí tu zle proste, niečo tu robí. Ale... Bež do piče, choď von, jeb na to. Ťa zajebe a sme mŕtvi, takže jebať. Toto je v piči táto hra. Dobre, volá sa Margaret Robinson. Do piči, to je hrozné meno. Čiže Margaret Robinson. Potrebujem Margaret. Vodu, toto je moje? Nie je to moje. Ty fakt si v piči z toho? Toto je v prdeli, úplne. A potom pôjdeme, že školu. Dáme, že školu. Ty nepôjdeš spať, kamarát. Ale prosím. Jakub, díky. Posraný. Dostáva karmu jak kokot ten Peter, strašný. Budeme zjapať Margaret Robinson, až kým sa neobjaví. Ale ono ju to zvykne vyprovokovať, že sa po tebe hneď rozbehne. Čo znamená, že jak sa po tebe rozbehne, fotíš a utekáš do piče. A nemôžeš stať túto odtiaľto fotiť? No on musí byť na tom mieste, kde toto sa deje. Dobre, čiže ja si len... Keď držíš V, tak vtedy môžeš rozprávať do... Dobre, ešte predtým ja budem túto a budem ju vyvolávať a ona sa potom kde... Kde? To blík! To piče! Von! Jak mám ísť von! Jak mám ísť von! Schovaj sa! Do piči! Kameru naspäť. Poď medzi nás. Kokos. Čo ti jebe, Peter? Čo som mal robiť? Mal si sa skovať do skrine. Jak som sa mal... A to si mi nepovedal. No nemusíš najprv odfotiť, ty si ju neodfotil. Teda ho. Krovi posla 50 českých, že pomoc. Ideš ďalšiu? Poď. Jebne, normálne, so skurvený pixelov, chápeš to? Môžeš tam dať, Maťo, keď to strihaš, daj tam ten moment, ako Peťo na začiatku povie, že to je pičovina, veď to je iba hra. Čo sme na Google kanáli, že musíme prehrávať hororové emócie? Kde? To blík! To piče, von, jak mám ísť von! Jak mám ísť von! Lenka, choď ty. Nie, fakt. Choď ty. Ja neviem, ako budem ani AVSD vedieť držať. Ja choď ty. No, poď, daj. No, dobre. Čiže, Lenka. Chápem, jak sa hýbem. Svetlo. No, zober teplomer, namier na ňo a daj E. A vypíname svetlo. E? Aj, sorry. Wow! Ale bola otrasná, bola tá Margaret. Otrasná. Peťo sa normálne zažral do toho, jak krokos. Ja mám ísť von! Jak mám ísť? A jak sa otvárajú tie dvere? Nepochopila som to. Držíš na tom prst. Odsúvaš. Tak. Tak, wow, tak, tak. Dobre. A hľadaj miesto, kde je najmenej stupňov. Wow, tu je taká čudný zvuk. Taká čudný zvuk. Je tu toko, čudný zvuk. Nepridám sa ku ním, že im budem robiť support. Nie, Maťo, povedi. To zvládne, Lenka je silná, nezávislá. To sú dvere. Dobre. Ši, dobre, tak to som prehnal. Silná, nezávislá žena. No hľadaj. Kde som v stene? Je to žena, bude v kuchyni. Nie, srandu. Pičovina. Super, fakt. 9, 8! Jebe ti onec na chodbe zase! Zapni ten teplomer. Čo robiť? Ty si dala kolečko. Daj to. Ja sa budem dušať! Ale do piče! No hľadaj. Dobre. Niekde tu na chodbe. A on je tam v skrini podľa mňa. Pičovina. Áno. Niečo jeblo zo onej fotka jeblo. On je v skrini!
Je bola fotka zo steny. Tu je na chodbe. Dobre. Učakaj, stoj, naspäť. Nie, nie. Tu choď. On je v skrini, aha. Vidíš? Je to možné. Choď tam. Dobre, a povieš give us a sign, hej? Ty. Nie, ty povedz. 3, 2, 1. Give us a sign. Ešte raz. Give us a sign. Nič. Give us a sign. Give us a sign. Není tu kokos. On je niekde v tej chodbe, kde aj Peťo. Aha, tu je nula! Čo ti je minus? Mama, ja čo? Minusové teploty, tak to je freezing. Jo, ja minus, si... tak to on je tu niekde, na tejto obývačke. Takto. Poďme si pozošiť. Dobre, dobre, tak dobre, bež, to? Bež. Dobre. Môžeš zahodiť teplomer potom, hej? Toto videjko by som odložil na december, ty si kokos. Maťo. Maťo, biznismen. Je, je. Fable, díky. Ja sa bojím, keď sa k tomu blížim. Dobre. Dobre, okej, okay, toto zahodíme do piče. No choď. A čo idem teraz? Veľmi odvážne. Ešte jeden, ešte keď nájdeš jeden valid dôkaz, tak môžeme odísť. Ja sa strašne bojím, kale. No už si dosť blízko tomu, že ťa napadne. Aj Peťo! Duša! On po tebe vybehne. Mne sa chce strašne plakať, a? On tu dýcha! On tu dýcha! Nie, to ty, lebo tam nie? Je zima. Fakt? Aha. Pozri, nie, pozri. To si ty, to fakt? Si ty. Fakt? Dobre. Si ty. Lebo tam je zima, vieš? Čo mám robiť? More. Ty kokon tu. Ty čo mám robiť? Choď tam niekde a jebni to na zem proste. Ja sa ho bojím. A pod seba, tak f. F. Tak počkaj, more. Ja ti to tam dám. Mne sa z toho strašne potia ruky. Tak. On zavrel, bež von. Ako? Tak. Dobre, poď ešte niečo zobrať. To je nepríjemné, kamo. Tak? No, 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 daj, počkaj, ešte tak, ešte. A keď mám F? Tak, choď von. Dobre, a choď sa pozrieť na počítač. A kedy budem vedieť, že zaútočil? Keď ti bude blikať baterka. Ja už mám ísť... Kokod jebe ti! Mama! Čo tam bolo? Je, padol obraz. Nie, nemôžem. A čo teraz? Nemôžem to dať ako bot? Že som niečo našla? Nie, to není žiadny dôkaz. A toto je čo? Že... To je tvoj zmysel, že ešte si akože vnímavá. Dobre, idem tam. Čím nižšie to je, tak tým skôr na teba zaútočí. Idem tam. Sú to len pixely, Lenka. Ja aj give us a sign, povedz pri tej knižke. Choď k tej knižke. Aha. A ona mi zavrie dvere hneď. Give us a sign. Jebni give us a sign. Give us a sign. Ty koko, sa s niečím jebla. Ja, ty strašíš viac než Nancy. Dobre, tak ja držím piču, hrajte. Koko vyjebaný! Píče! Mňa vydesil Peter, ty koko vyjebe ti. Petra vyplul! Na pštro sa to zajebalo. Kamo, ja som začala najviac kričať v živote. Peťo, my... A nemám to nahraté alebo dačo? Nemáš, potrebuješ posledný... Počkaj, vieš čo zistíme? Pozri. Môže to byť teraz týchto dvoch evidencov iba... Kamo, to bolo hrozné. Dobre, iba Phantom a Banshee to môže byť. Peťo, ty si strašná pusy. Peťo, ty môžeš pomínať. Ty kokod, ale on hneď už chce útočiť do piče, dobre zem. Dušana, ty nemáš takéto reakcie, keď to hráš? Akože mám, ale ja aspoň to dohrám, vieš? Ty odídeš do piče. Ty koko! Dušan! To dohraj. Tak už asi... nájdi ju ducha. Tak tam bol, veď si ju mohol vidieť. A, už. A, je to Ghost Orb, máme to, dobre. Jak si na to došiel? To je taká malá gulička, čo tam preletí, to je Ghost Orb. Aha, okej. Okay. Takže je to Phantom, dámy a páni, Lenka zvládla svoju mapu, nijak Peter. Slabý koko. Počúvaj ma. Ideš? No poď. Daj mi ešte raz túto mapu a nebude mať žiadnu reakciu. Ale nemôžeš ma strašiť. Okej, okay, okej. Okay. Nemôžeš ma strašiť. Ale ani ti nič nepoviem. Ale on sa... on sa neobjaví len tak, či? Ale áno. Ale on sa môže objaviť. Keď sa objaví, tak už tuto bude mi ukazovať. Keď ťa ide zajebať, tak ti začne blikať baterka z ničoho nič. Vtedy ju musíš vypnúť a skovať sa. Dobre, čiže
Určite mi začne blikať baterka, ak sa... Dobre, tak to je potom v pohode. Keď útočí, tak vtedy ti začne blikať baterka. Dobre. Nič, v pohode sme. Díky za ľudia, ďakujem vám. Stále sme... Ešte raz nejaký pojebané členstvo si tu zaplatíte. Čo si dojebal, teraz tam bude mať 1000 členov. Koľko? 3? Á, je v kuchyni. Asi. Ešte to není isté, to mohol byť bug. Minus! Dobre, mali sme minus, čiže freezing, idem... Freezing temperature, to si potom zapíšeš. Teraz si to chcem von zapísať, môžem? Dobre, nie, ešte prehod na ten MF reader. MF... Kolečko. Ešte, no ja daj práve. Daj práve tlačítko, chod späť. Dobre, ja si chcem zapísať freezing temperatures. Dobre, daj, ja. Dobre, už je to v pohode. Keď budeš hľadať fingerprints, tak si túto veľkú musíš vypnúť. To čo? On zapol auto, to je nové. To sa ešte nestalo. Čo je to je nové, to je nový update. Choď vypnúť asi to auto. Veľmi rád. Nie, to netreba mať v ruke. To nejde vypnúť. Čet, my sme v piči. Jak to vypne, choďte googliť rýchlo. Choďte googliť. A však net to môže húkať. Tak ako môže. Môže to húkať. Podľa mňa ti to kurví sanity, vieš? Nekurví, mne už skurvilo všetko sanity. Kurva, jak to vypneme? Aj kokot! Ideme do piče, hneď v tomto momente. Jebnutý. Ideme do piče odtiaľto. Maťo, googli! Toto je proste, je to len auto a je to vyjebaný Mac Miller, či jak sa volá. Tam bol! Nebol. Tam bol! Nie, tam je ten stolík. A teraz vypni baterku. Jebe! A iba UV lampou hľadaj. Na vypínači a na dverách to môže byť. Na vypínači. Útočí, vypni to! Dobre, vypni to pravým tlačítkom! A choď niekde do skrine, alebo sa zavri do skrine. A čo viem, kde je skrina? Čo viem, kde je skrina? Ide! Tu je skrina! Prečo mi nejde pečko vyprúť? Nejde! Nie! Peťo! Peťo! Veď si to mal už! Mne nešla vypnutá pojeba... Mne nešla otvoriť skrina. Musíš ju takto potiahnuť. Jak potiahnuť? Že ty toto chytíš a dáš to doprava a ty si iba klikal jak kokot. Tak na to som zabudol. Ty si jeblý do piče, skoro si to dal. Kurva. Posledný krát. Dobre. Oni chcú, aby som hral s Maťom. Chceš ísť hrať s Maťom? Tak môžeme. Hej? Máte v pohode? Čak máte čavo, čo rieši Duklok Plus. Okej. Okay. Chceš s ním? Poďme, Maťo. Čiže my sa nemôžeme rozprávať, lebo ten duch to bude počuť? Keď sa rozprávate, tak ho provokujete, hej. Čiže čím menej sa budete rozprávať, tým lepšie. A keď budem šuškať? To je pičovina. Keď budem šuškať? Len keď držím Včko. Áno. Hello there. Čau, teraz ma počuješ? No jasne, počujem. Dobre, ja to nastavím. Musím ešte? Vždy držať ja Včko? Áno. Vždy? Áno. Či on ma nepočuje, keď nedržím Včko? Drž Včko? Maťo, nakúpiš? Maťo. No, jasne, naberem niečo. Dobre. Maťo, teraz ma počuješ? Hej. O tento. A musím držať Včko, keď s tebou chcem rozprávať a aby si ma aj ty počul? Áno. Keď nedržím Včko a rozprávam, tak ma nepočuješ? Nie. Výborné, to som potreboval. No a ešte jedna vec, keď sme ďaleko od seba, tak sa rozprávame cez vysielačky a to je vtedy, keď stlačíš Bčko. Bčko? Áno. Ty kokos, no dobre. Keď ste blízko, tak V, keď ste ďaleko, tak... Dobre, čiže ja budem mať neustále na Včku alebo na Bčku jeden prst. Počkaj, to som teraz nedržal. Čiže ja budem mať neustále na Včku alebo Bčku jeden prst, že Maťo? Ty si strašný boomer! Čo ti je? Dobre. Hlavne, že si hral Fortnite. Dobre, tak budeme rozprávať. Teraz držím B ako baran, nie V ako varan. Neustále budem mať B tým pádom. Áno, dobre. Baterku ber v prvom rade. Tu dolnú? Nie, toto je tá na semeno. Nie, to je dobrá. Dobre, mám. Dobre, a môžeš zobrať... Vezmi si teplomer. Dobre. A ešte si zober... Môžeš EMF reader zobrať. Prosím? To je táto biela sranda. Aha, okej. Dobre, ten duch
sa volá, že Joseph Jackson. Dobre, čiže duch je Joseph Jackson. Ten duch sa volá Joseph Jackson, okej? Áno, áno, Joseph Jackson. Maťo vie, Maťo vie. Joseph Jackson, ideme si po teba. Dobre, ja ti budem robiť taký support roll. Dobre. Ty budeš robiť väčšinu vecí, dobre? Dobre. A ja som zavodol kľúčik, takže vytrknem. Ty sa pohybuješ, aké by, že máš umelý klb. Pozri. Ja som úplne v poriadku. Dobre, takže hľadáme ducha teraz. Hľadaj iba s teplomerom nejakú nízku teplotu. Áno, hľadám, hľadám. Joseph Jackson sa volá čet, hej? Áno. Á, oh, tu svieti svetlo. On tak má celý čas prst na tom Bčku. Čet, ako? Joseph Jackson? Aha, dobre. A keď to hrám s Maťom, tak som taký pokojnejší. No počkaj, keď zaujím. Presne, počkaj, keď príde, lebo vtedy nefungujú vysielačky. Aha. To by som ti aj tak rozjebal, bubienok. Bubienok. A 7, 7. Má ho. Kuchyňa asi. Ale že my, počkaj, ukáž. Ideme von? Ja s ním tak hej, ideme von. No, a teraz čo? Z tvojej tváre čítam rád. To sú antidepresíva? To sú sanity pills. A už len jedna. Dobre, tak počkaj, ja sa ho skúsim spýtať. Dobre. Give us a sign. Yes. A je tam. O? Je tu, dobre, spirit box si môže zaznačiť. No daj. Jo? Zaznač. Dobre, tak spirit box zazviem, lebo keď poviem, že give us a sign. 5. Zaznač si. Okay. A je close. Jo. A čo teraz? Daj jo a M of reading 5. Dobre, ja som položil knižku. Áno. Tak skúsime ešte raz, že give us a sign. Write something. Nič, give us a sign. Je úplne opica. No a teraz niečo napíš, ty kokot. Hehehehe, Epistle Kedru Strong. No dobre, tak pozri to UV baterkou, vypínače, dvere, všetko poobzeraj. Dobre, tak počkaj tu. Sám? Ja idem, áno, počkaj tu, ja idem zobrať foťak, okej? Okay? A prečo nemôžem ísť s tebou? Lebo, Maťo, zavri ho tam, Maťo, zavri ho tam. Kokot, otvor! Musíš k sebe ťahať. Prečo mi toto robíš? Maťo! On mi toto robí na skol. A mi toto robí na skol. Otvor to! No, aha. Kokot. Čiže už panika tíka. Otvor! No, teraz nám chýba nejaký posledný údaj. Nemáme tretiu indíciu. Čiže ja som tu položil teraz foťak. Áno. A ja sa idem pozrieť, či tu nelieta orb. Dobre, čiže ty len stoj pri tom foťaku. A prečo nemôžem ísť s tebou, mi povedz? Lebo tu musí niekto byť a duch sa s nami rozprávať. Môže sa s ním porozprávať zatiaľ cez spirit box, aha. To ti dám sem. Pozri, a normálne len si k tomu daj a spýtaj sa, že give us a sign. Give us a sign. Give us a sign. Blika, choďte sa schovať. Utočí, zhasni a ticho buď. Jak sa toto zatvára? Som mŕtvy, je to na tebe. Jak sa toto zatvára? Povedz mi, jak sa... Tak, a k sebe. Tak, a ešte. Tak, dobre si. A stoj, nič nehyb sa. No už je po útoku, môžeš ísť von. A čo mám robiť teraz? Čo robiť to? Počúvaj, Maťa. Dobre, povedz mi, čo je plán? Potrebujete posledný údaj. Dobre, a s spýtaj pomocou... Spýtaj sa Maťa, ja neviem, spýtaj sa Maťa. Maťo, počuješ ma? Maťo. B. Maťo. B.
Maťo, počuješ ma? Maťo zomrel, alebo nevie. Maťo zomrel. A prečo ma nepočuje? Lebo zomrel, Maťa jeblo. Áno, jeblo ho, ale čo mám teraz robiť? No dorobiť to. Choď do auta. Pomocou tohto? Choď do auta. Do akého? Do dodávky? Áno. A nezamkol? Duch? Nie, ideš. A Maťo mal foťák do piče. No musíš nájsť po Maťovi foťák. Čo musím? Musíš nájsť Maťovu mŕtvolu a nájsť v nej foťák. Musím nájsť Maťovu mŕtvolu a pri nej foťák? A však on ten foťák položil niekam. Aha, dobre, tak... On ju položil do tej práčovne, ten foťák. Ale či ho zapol, vieš, to je druhá vec. A zapol, dobre. Ale nechal tam zažnuté, musíš zhasnúť. Musím ísť zhasnúť a vrátiť sa naspäť do dodávky. To by sa mohol zvládnuť. A on je pripravený na mňa, ale aj na teba, ty hajzel, ty Jack Johnson, či jak sa voláš. Kde sa má... Nie, musíš vypnúť Maťovú baterku. Klikni na ňu, normálne. Dobre, a choď do piče, zhasni a zhasni ešte tu. V miestnosti zhasni! Ty si tam nezhasol! Zhasni v miestnosti a bež do piče. V tomto momente bež do piče. Môžem ho teraz ešte zavrieť. Yeah. Kým není vonku, tak není v bezpečí. Teraz ak bude na kamere, tak sme vyhrali. Áno. Keď na kamere bude taká gulička prelietavať, biela, tak si vyhral. No nič tam neprelietá. A preletela! Máš to! Dobre! Áno? Áno. Yes, Peťo, dokázal si to, si profesionál, oficiálny! Dobre, Ghost Orb, je to Jean. Perfektne, dobre, teraz choď. Počkaj, daj escape. A choď k hentomu a stlač to. Peter, oficiálne si Ghostbuster! Chat, srdiečka do chatu. Je to tam. Je to tam, Peter. Úžasné. Ďakujem za pozornosť, dámy a páni. Ale musím takisto poďakovať, bez Maťa by som nebol schopný. Peťo to zvládol. Áno, ďakujem veľmi pekne, dámy a páni. Bečko musí s tým rozprávať. Pozri, koľko srdiečok dostávam a ja im napíšem srdiečko.